Predstavte si pokojné miesto, ideálny balans priestoru, dizajnu a komfortu, kde ráno začína tichom hvor, kde si kávu vychutnáte na terase priamo pod štítmi vysokých Tatier. Vo Veľkej Lomnici ponúkame apartmány, ktoré môžu byť vašim druhým domovom, miestom pre rodinné víkendy aj rozumnou investíciou do budúcnosti. Na výber sú 2 dvojizbové apartmány, jeden z nich je s bezbariérovým prístupom, trojizbový apartmán ponúka komfort pre rodinu aj dostatok priestoru na oddych a štvorizbový mezonet, ten prináša veľkorysé bývanie na 2 podlažiach, ideálne pre tých, ktorí chcú spojiť súkromie, priestor a výnimočnú lokalitu. Je to miesto, kam sa budete radi vracať a zároveň príležitosť, ktorá dáva zmysel, či už hľadáte nový domov alebo investíciu s potenciálom rastu. Možno práve tu nájdete oboje.